Pokus sa volá oheň, ktorý nepáli. Zmiešame lieť a vodu v pomere 2:1 a do tohto roztoku namočíme handričku. Po zapálení predmet horí, ale neshorí. Účinkujú Štefán Komár, Adam Makši, Michaela Spodniaková, Monika Gréčová a Miriana Šotranová. Zmiešame lieť a vodu v pomere 2:1. Zapálime kaván. Do tohto roztoku namočíme handričku. Po zapálení predmet horí, ale nezhorí. Roztok nanesieme na ruku. Oheň horí, ale nepáli.